čím je pre mňa Ježiš. Od tej chvíle, keď sa pánom mojím stal, celkom uvoľnil môj zotročený život. Čo svet nemôže dať, on mi hojne dal. Nikto nemiluje ako Ježiš, nikto nemôže tak verný byť. On ma vyslobodil z jarmami a hriechov a ja teraz môžem šťastný byť. Než ma našiel, bol som podmanený hriechom. V srdci mojom vládla bieda, pustota. Vzal ma Spasiteľ na milosti bedlanie, slávne preniesol na cestu života. Nikto nemiluje ako Ježiš, nikto nemôže tak verný byť. On ma vyslobodil z jarmavín a hriechov a ja teraz môžem šťastný byť. Deň za dňom je Ježiš mojej duši bližšie, deň za dňom je drahší jeho ľubý hlas. Radujem sa, že raz úplne s ním splyniem, až ho uvidím v tej ríši večných krás.